vítajte a ďakujeme za krásny zážitok. Dobrý večer. Možno zhodnotiť tento zápas asi tak, že po prvej tretine bolo to všelijaké, ale to sklamanie po tom, že sme mali Fínov nalomených, asi je veľké. Tak my sme tu prvne tretinu nejak prospali. Tí Fínové nás prebruslili, boli daleko lepší, mohli dali 3 góly, mohli dať ešte víc. Ale od druhej tretiny sme sa zvedli my a myslím tak, ako oni mieli prvne tretinu, my sme mieli druhou. Dali sme 2 góly, ešte tam byli 2 tyčky, proste byli sme tlak a na začiatku tretiny sme to vyrovnali a měli jsme Fíny zasedit na kolenách, ale bohužel přišla ta osudová chyba. My jsme nechali nepokrytého nejlepšího hráče Fínu samého před branku a ten rozhodl. Čím to je, že naši, alebo teda vaši hráči, napriek tomu, že všetko sme vedeli, ako to bude v tom tej prvej tretine, ako dobre vedia korčulovať, ako treba hrať čo najmenej v oslabení a v tej prvej tretine nefungovalo z toho naozaj nič? No, trošku jsme polevili v disciplíně a v té morálce jako taktické, protože jsme si tohleto všechno říkali, že na tu první lineu, že ty nesmíme dostat do přečíslení a hned druhý gol z přečíslení, že pak faulu tačném pásmu, který byl úplně zbytečný, že toho se dostali Finové do tlaku a tam, já nevím, možná jsme byli přemotivováni, kluci strašně chtěli a tu první třetinu jsme proto nezvládli. Možno hodnotíme zápas, ale môžeme zhodnotiť aj celý šampionát. Bolo to ako taká sinusoida, raz hore, raz dole. Svetlé chvíľky, ale aj také troška negatívne veci, ktoré sa udiali, alebo na ihrisku sme videli. Samozrejme, ne všetky zápasy sme hrali kvalitne, hlavne Lotyšsko a Rakousko nám nevyšlo. Tí dva zápasy sme nesehrali dobře a stratili sme tam body, ale inak si myslím, že v tých ostatných utkaních sa podali výkon na hranici svých možností. Keď ste prichádzali na tento šampionát, hovorilo sa o hlavnom cieli ako postup do štvrtfinále. Ten hlavný cieľ je splnený. Myslíte si, že to mužstvo malo naviac? Keď sa reálne na to pozrieme. Ja myslím, že když sme videli dnešný zápas, takže od druhej tretiny na to mielo, že proste sme hrali velice dobře. Fínové nám najednou nestačili, dělali chyby. Mieli sme tlak a byli tam i nejaké tyčky. Ja si myslím, že zase sme doplatili na tu jednu takovou taktickou hrubou chybu, ale dneska si myslím, že vyhral, když odpočtem tu první tretinu, tak si myslím, že vyhral šťastnejší. To šťastie sme koľkokrát vyzývali, aby sa naklonilo na našu stranu, najmä proti tým Fínom, nie a nie to nejako prelomiť, stále prehrávame, nepomohlo ani to vaše české šťastie. No bohužel sme tu první tretinu prospali a tá nakonec určila celkový výsledek. Robo? Ja keď sa môžem vrátiť ešte do toho stretnutia po tej úvodnej nevydarenej tretine, neuvažovali ste o nasadení Martina Barteka? No tak uvažovali sme i o tom, ale chteli sme to ešte chvíľku nechať tak, jak to bylo a nakonec sa ukázalo, že sa zlepšili hodne a že tá sestava byla dobrá, no bohužel se špatným koncem. Vedeli by ste oceniť jednotlivcov z kolektívu, ktorý ste mali tu? No, tak nechtel bych tak najednou tesne po zápase hodnotiť. Přece jenom človek je ovlivnený tým dnešným zápasem a necháme si to na později. Tak, ďakujeme veľmi pekne aj za návštevu štúdia, aj za to, čo vaši chlapci a vy spoločne s nimi ste ukázali tu. Ďakujem pekne, na shledanou. Ďakujem. A ešte ideme do mixzóny.